Žiadne tabletky, vďaka ktorým schudneš za týždeň, neexistujú. Žiadne zlaté rybky, ktoré plnia 3 želania, alebo čarovné prútiky, ktoré ti dokážu pomocou jednoduchého zaklínadla splniť každý jeden pôžitok. Žiadne spôsoby, ako zbohatneš za mesiac, omladneš za 2 a založíš megalomanskú firmu za 3. Všetky veci, ktoré za to stoja, si vyžadujú čas. Láska, podnikanie, životné šťastie, zdravie, priateľstva. Všetko toto si vyžaduje tvoj čas, tvoju vôľu a tvoje odhodlanie. A preto pamätaj, že i keď tie skrátky a rýchle cestičky vyzerajú lákavo, cestu na vrchol si musíš poctivo vyšľapať. A ak si ju budeš odmietať vyšľapať aj naďalej, celý svoj život stráviš čakaním, že ti už konečne jedna z tých skratiek zafunguje. Toto čakanie ti však neprinesie výsledky. Prinesie ti akurát tak starobu. Dajte like, odber alebo komentár a staňte sa členmi silnej komunity. Ďakujem vám všetkým. Magnusius.